Dnes ti poviem o absolútnom ekonomickom nezmysle, ktorý ale samozrejme Slováci využívajú. Existuje na Slovensku banka, ktorá svojim klientom ponúka jedinečnú príležitosť. Klient si ide zobrať hypotéku a ak má voľné peniaze, v banke ho presvedčia, aby si ich uložil na ich bezplatnom účte a oni mu výšku toho vkladu na hypotéke neúročia. Hovoríš si, že je to blbosť a ľudia by niečo také nevyužili? Ľudia nemajú finančnú gramotnosť na to, aby si to vedeli spočítať. Nenakupujte hypotéku len tak. Je to váš záväzok na 30 rokov. Poraďte sa s odborníkom. Ak máš záujem o kontrolu svojej hypotéky, lebo by si chcel mesačne ušetriť, prípadne zvažuješ hypotéku, tak sa nám určite ozví a dohodneme si krátky online hovor, kde preberieme tvoju konkrétnu situáciu. Stačí, ak do komentára napíšeš hypotéka a my sa ti ozveme.